Orlický zámok patril v sobotu 27. augusta najmä milovníkom psíkov. Slovenský boxer klub v spolupráci s mestom pripravili výročnú výstavu boxerov. Na výstavu si našli cestu chovatelia z viacerých krajín, ktorí sa museli so svojimi domácimi miláčikmi popasovať s ťažkými podmienkami po výdatnej ranej búrke. Dnes sa tu v Holiči koná výročná špeciálna výstava nemeckých boxerov v tomto krásnom ale areáli Holického zámku. Je prihlásených celkovo 112 jedincov z rôznych krajín Európy. Sú tu prihlásení psi z Poľska, Maďarska, Srbska, Talianska. Takže účasť je hojná. Účastníkov výstavy privítala riaditeľka podujatia a domáca úspešná chovateľka boxerov Lenka Mlinková spolu s predstaviteľmi mesta. Na výstavu prišli posudzovať aj dvaja rozhodcovia, Slovenka Kvieta Žítková a Arne Johan Haugen z Norska. Tí boli ešte pred začiatkom výstavy verejne vylosovaní do kruhov. Posúdi sa psík z hľadiska exteriéru, najprv v statike, to znamená postoj, a potom sa hodnotí aj pohyb zvieratka a samozrejme aj predvedenie. Aj to je na výstave veľmi dôležité. Sú rozdelení podľa veku. Na šteniatka od 4 do 6 mesiacov, od 6 do 9, od 9 do 18, potom je trieda stredná, to už sú vlastne dospelé triedy, tá je od 15 do 24 mesiacov, potom je ešte trieda otvorená šampiónov a pracovná. A samozrejme ešte aj veteráni nad 8 rokov. Na výstave sa mohli zúčastniť len jedince zapísané v plemenných knihách uznaných Medzinárodnou kynologickou organizáciou. Rozhodcovia sa pri posudzovaní v kruhoch zameniavali u boxerov na dôležité aspekty. V prvom rade na anatómiu a na súlad vlastne so štandardom, ako veľmi sa ten boxer podobá na štandard plemena, ktorý je nemecký, a vlastne porovnávam tú realitu, ako to zviera aktuálne vyzerá, s tým, ako má vyzerať. Ako dlho trvá výcvik takéhoto boxera? Dobre, no výcvik boxera trvá celý život, tak sme sa zhodli pred chvíľkou s kolegyňou. Musíte sa v prvom rade snažiť, aby vás miloval, aby pre vás chcel robiť tie veci, pretože má na väčšinu veci svoj názor, ale spraví rád, len teda treba ho presvedčiť, aby to rád robil. Z posudzovaných jedincov sa vybrali najkrajšie psi a sučky, ktorým boli udelené tituly Gladiátor, Gladiátor junior a Gladiátor veterán. Majitelia si odniesli víťazný pohár a ich štvornohí miláčikovia zase dostatočnú zásobu krmiva. Okrem toho boli v areáli zámku pripravené pre návštevníkov aj stánky s občerstvením či psími potrebami. Veľmi pekne ďakujem vedeniu mesta za podporu a možnosť usporiadať výstavu v takomto krásnom prostredí nášho Holíckeho zámku.